Ale niečo tu máš. To je jedno, to nevadí. Teraz sa stala neuveriteľná vec. Pamätajte si minulý vlog, kedy normálne ženu zobrali sanitkou späť? Niekto umiera. Typka, ktorú proste viezli do sanitky, ona sama nevedela, prečo ju tam viezli. Normálne som ju stretol, poslal som jej vlog, jej sa to tak zapáčilo, že bol úplne z toho v piči. Sme šli späť a na tejto vysokej škole to funguje tak, že pokiaľ chcete ísť von po polnoci, tak potrebujete na ubytovací preukaz, potrebujete ho preukázať a vždy, keď idete von dovnútra, proste ho musíte tam dávať hore-dole, jak úplne zúfalci, hej. Ja som ho dal proste vrátničke a ona taká, že ja si ho teraz nechám. Prísám Bohu, že to povedala. Aha. Povedala to? Povedala? To je pravda. Z nejakého dôvodu to dala úplne random osobe. Vrátime sa späť, medzi tým, že sme sa rozprávali s pacientkou, ktorá bola zaseknutá na IS alebo nejakej instantnej starostlivosti, fakt netuším, čo mi to povedala. Na iske, kámo. No, niečo také. Inšaktná starostlivosť. A potom sa vrátime späť a zrazu ona taká, že nemáte ubytovacie preukazy, a že ja kde mám ubytovací preukaz? Vy ho máte? Ja neviem, o čom rozprávate. Ja nemám ten preukaz. Komu si ho dala? A už ja to mám vedieť, komu som dala ja váš preukaz? To si robíte zo mňa srandu. Ja netuším a je to váš problém. Je to váš problém, mňa to nezaujíma. Takže proste som sa musel rozbehnúť zase za pacientkou. Vyvolávam jej proste, že hej, kde je môj jazyk? A ona taká, že ja nemám tvoj jazyk. Rozbehneme sa za ňou a potom tam normálne, jak Pokémon kartičky traduje proste naše ubytovacie. A úplne nervím, úplne nervózny som, ale našťastie si teraz robíme, umysť ruky, si robíme teraz hotdogy. Ďalšia vec, môj spolužiak, nebudem ho menovať, lebo je to fakt frajer, som ho konečne presvedčil, aby šiel s nami piť. On mi povedal, že on pije iba na oslavy. Iba pokiaľ sa niečo slaví, hej? Takže som povedal, že je oslavu 1. apríl, každý deň sme prežili, to je proste dôvod na oslavu. Preto som teraz opitý, hej? Počkajte, nemám alkohol. A on proste taký, že vodku zjebal bez brzdy. Ja som nerobím sa nám, v živote som nevidel nikoho piť bez brzdy jemnú Nikolovskú. Akákoľvek vodka. Jak môžeš piť bez akákoľvek brzdy? On proste, že... To chutí jak voda. No, vieš, aký chutí rum? Chutí mi to ako sladená voda. A zrazu, potom z ničoho nič. Ak vidíš tento vlog, nechcem ťa urážať, prečo sa to stalo. Nechcem zase nejaké problémy s vratničkou. Proste namiesto toho, aby, ja neviem, sa vygrcal, že takto, on urobil normálne stojku, tak sa načehol a tak to začal grcať, že normálne z úst. Takto to lietalo, celý záchod bol ogrcaný úplne všetko a on povie, kámo, robíš si na piču teraz. A on že, ako som sa teraz opil? Prepáč, úplne som to upratal nič, potom chcel odísť a že ty ostaň, kam ideš? Potom znova sa postavil takto dôľ. Potom sme mu dali proste umývacie prostriedky, potom to znova zkrcalo, proste furt sa to striedalo a nakoniec to tu je, máme proste voňavý krásny záchod a on si myslel, že ho využívam, že proste za to, že je opitý, tak automaticky bude čistiť náš hajzel, kvôli tomu, že sa mi chcelo. A to nie je všetko. Nielen, že som stretol polomrtvú pacientku, ktorá nakoniec nezomrela, ja som sa pohádal so Šajmým a s jeho ex-priateľkou. Nie je to oficiálne jeho ex-priateľka, ale po tomto videu dávam tomu tak mesiac, dva, kým sa akože s ním reálne rozíde. Takže ak toto tu vidíš, prepáč, že používam akože tvoje slova, alebo našu konverzáciu. Ospravedlňujem sa ti, že som ti nepovedal dopredu to, že ťa Šajmi možno zo srandy podjebáva. To mi on povedal, že to je sranda iba. Že to není reálne, že to je iba vtip. Takže prepáč, že som ti nepovedal dopredu informáciu. Som kokot, je to moja vina. Zbytočne som ti do toho zatiaľ, aj keď to nebola tvoja vina, nič s tým nemáš spoločné, mi to veľmi ľúto, Šamiho ex a dúfam, že sme za dobré. Moja priateľka sa totálne spičovala, dala ti totálne bomby, ale bolo to sranda, podľa mňa sme si to obidva užili. Všetci teraz sme si to užili, bolo to sranda. A Šilu si to užil, keď je bol kurvy v Chorvátsku. A v menze. Ale to není pravda, to sme iba počuli, hej? Od neho, ale počuli. Hej, on proste povie, že to nie je pravda, ja som si robil z toho piču, ale stále to robí. Som proste jeho ex, Šajmiho priateľka hovoril všetky jeho techtle, čo sa snažil s babami robiť a ako proste nám furt všetko hovoril. A on hovorí, že nemám rozprestierať klamstva. A ja som mi povedal, aké klamstvá? Ja že
Jaké klamstvo? Povedz mi, jaké klamstvo roznášam? Čo je na tom, čo som povedal, že je klamstvo? Rozjebal si svoju Alinu alebo nie? Rozjebal. Podjebáš svoju priateľku alebo nie? Ja neviem, to mi povedz ty. Nešli na piču content. Nie, toto je, ale dobre, daj to do vleku. Proste takto sa točíš si iba krk, sú tam timelapsy. Takto, presne nie, počkaj, takto. Takže ľudia, ja vám neukážem, čo sa deje, ale stalo sa to. A ja akože proti tebe nemám nič, ale proste nemôžeš Petrovi povedať, že si strašne ďaleko, keď robíš video úplne také isté, len tam je o timeless viacej. A ten timeless je tam iba kvôli tomu, aby si mal content, to je extrém. Páči sa. Práve som sa pobil so žralokom, zjedol som ho a urobil som z toho tuňaka. Nevideli ste to, lebo som to nenatočil, ale musíte mi veriť.